A začíname s veľmi smutnou správou, ktorá zasiahla nie len naše mesto, ale celý náš región. V nedeľu ráno nás navždy opustil vo veku 73 rokov Ľudovit Košalko. Vynikajúci človek, vášnivý fotograf, novinár, publicista, dlhoročný a mimoriadne aktívny poslanec Mestského zastupiteľstva. Mnohí si ho pamätajú aj ako vždy pozitívne naladeného človeka, ktorý sa nikdy na nič nestiažoval. Veľmi aktívne sa zasadzoval za rozvoj športu v našom meste, bol spoluorganizátorom mnohých športových podujatí a tie, ktoré neorganizoval, zväčšňoval svojim fotoaparátom. Jeho fotky sú ukryté v súkromných archívoch mnohých turčianských športovcov, ktorými ich vždy rád zásoboval. Stil si kultúru a Ľudskosť. Veľmi úzko spolupracoval aj s našou televíziou a okrem cených novinárskych rád aj nám pravidelne prinášal fotografie z rôznych zápasov či športových podujatí. Tie sme vďaka nemu mohli následne sprostredkovávať našim divákom. V roku 2013 pri príležitosti jeho 70. narodenín bola v Turčianskej galérii sprístupnená jeho autorská výstava fotografií. Tieto sa vždy vyznačovali predovšetkým jemu vlastným úžasným zachytením jedinečného okamihu. som ako prvý aparát podedil po Ockovi Štefanovi, som podedil Kodak 626 Mechovi starý. Najprv som si ho musel dať do poriadka a potom sa začal fotiť. A potom to už išlo. Ja som túto výstavu zameral na také, dá sa povedať, dve rozhodujúce dve, také momenty v mojom živote. To je šport samozrejme a moje rodisko Turčianská šťavnička a jej prekrásny Revajovský park. Tešiť sa vraj môže každý jeho obdivovateľ ešte i na ďalšiu výstavu. No, myslím si, že áno. Ja mám Elánu dosť. Ťažká choroba však bola silnejšia a ten nákazlivý elán a chuť do života Ľudovítovi Košalkovi postupne uberala. Nakoniec jej podľahol v nedelu 12. marca o pol 7. ráno. Často pri našich stretnutiach hovoril, že nie je Ľudovít. A teda čest vašej pamiatke, pán Ľudo Košalko.